Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu som si na vás nachystal jednu klasickú tému, s ktorou sa zoznamujú siedmaci, keď začíname sa učiť o zlomkoch. A to je konkrétne, že ja mám nejaké útvary, mám nejaké časti vyfarbené a mojou úlohou je vlastne zapísať, aká časť toho útvaru je vyfarbená. Budeme k tomu samozrejme využívať zlomky. Čo to vlastne je nejaký taký zlomok, to vysvetľujem v tomto výučbovom videu. Kľudne si ho pozri, aby si načerpal také úvodné poznatky o zlomkoch. A našou úlohou, alebo teda mojou, ale dúfam, že aj tvojou, bude na týchto 5 príkladoch jednoducho zapísať, že akú časť toho útvaru, či už je to nejaký kruh, štvorec alebo obdĺžnik, tak akú časť toho útvaru máme vyfarbenú. Pretože je to veľmi dôležité, aby si si vôbec vedel predstaviť, že o čom vlastne také zlomky sú. Vedel by si to predstaviť napríklad aj na nejakom hokejovom zápase, ktorý vie, že sa hrá na tretiny, hej, prvá, druhá, tretia. A keď už prebehla celá tá prvá tretina, tak vieš, že už bola odohratá 1/3 zápasu. A zostávajú ti nejaké 2/3 toho zápasu. Čiže keby si už mal tú 1/3 zápasu pozretú, tak by si si ju jednoducho ako keby vyfarbil, hej, a vieš, že 1/3 už bola, 2/3 ťa ešte zaujímajú. A o tom toto práve je. Prípadne si predstavíš nejaký koláč, ktorý máš rozdelený na, ja neviem, 8 častí, vezmeš si z toho nejakých 6, tak vieš, že si si zobral určitý počet, nejaké kúsky tam zostali. No a na tomto príklade, alebo na týchto príkladoch si práve ukážeme zápis zlomkov, ktoré tu máme ako keby vyjadrené v týchto našich útvaroch, práve nejakými tými zafarbenými časťami tých jednotlivých útvarov. Veľmi dôležitou vecou je však to, aby si mal na pamäti, že ten útvar musí mať rozdelený na rovnaké časti. Vieš, že hokejový zápas, keď má 3/3, tak každá tá tretina trvá 20 minút. OK, v poriadku. V rámci tohoto si takisto predstav, že všetky tie útvary sú naozaj rozdelené na rovnaké časti, keď to možno, že v tomto kruhu napríklad tak nevyzerá, ale každý ten útvar je rozdelený na rovnaké časti. V tom si dávajte pozor, napríklad je to jedna z takých častých chytákových vecí, že pani učiteľka alebo pán učiteľ ti dajú do písomnej práce, že, alebo ja neviem, do nejakého cvičenia v pracovnom liste a tak ďalej, že zapíš zlomkom, aká časť útvaru je vyfarbená. Hej, a dajme tomu, že by ti tam dali, ja tu dám nejaké, ja neviem, bez čiarov, ako nejaký príklad, dali by ti nejaký takýto trojuholníček, hej, a oni by ti ho rozdelili napríklad takto a toto by ti vyfarbili, hej. No, vieš teraz na základe svojich poznatkov zistiť len tak, akože odhadom, že aká časť útvaru je vyfarbená? No odhadom možno áno, ale presne to určiť neviem. Pretože ja nemám ten trojuholník rozdelený na rovnaké časti. Na dve napríklad. Hej, to nemám, to vidí snaď každý. Ano, keby si toto zjedol a zjedol by si toto, tak si nezjedol určite dva rovnaké kúsky. Takže dôležitou vecou je to, aby si jednoducho mal ten útvar rozdelený na rovnaké časti. Potom sa to samozrejme určiť dá. A určuje sa to veľmi jednoducho a to si ideme ukázať. V tomto prvom ja tu mám kruh. Môžeš si to predstaviť zase ako nejaký klasický koláč. Prvou vecou, ktorú si musíš uvedomiť, že na koľko časti máš ten koláč rozdelený. No to vidím, áno, na 4. Predstavím si, že sú rovnaké. Takže ja si nachystám zlomkovú čiaru. To, na koľko časti je ten koláč rozdelený, tak ja si napíšem do menovateľa, čiže v mojom prípade 4. A to, koľko častí je vyfarbených, tak jednoducho zapíšem do čitateľa, to je jednotka, hej, vidím tam jednu vyfarbenú a prečítam, že to je 1/4. Mám vyfarbenú 1/4 kruhu. V tomto druhom prípade zase chystám zlomkovú čiaru. Pozriem sa, na koľko častí mám ten kruh rozdelený, pripomínam rovnakých. Zrátam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rovnakých častí. A koľko mám vyfarbených 1/2, 1/3. Čiže sú to 3 osminy. Keď tú trojku som tam nedal akože moc úplne, že na stred, tak ako som to hovoril napríklad v tomto výučbovom videu, že ako správne prečítame zlomky, čiže 3 osminy. Tie vyfarbené časti nemusia byť pri sebe, áno, nemusia byť nejakým spôsobom, že jedna vedľa druhej, vieš si to predstaviť zase aj na príklade nejakej píce, ktorú by si si rozdelil na 8 kúskov, no a ty dajme tomu, že si zješ tento, potom si povieš, no tieto dva sa mi nepáčia, hej, kašle na nich, a zjem tieto dva, to kľudne môžeš a vieš, že si zjedol 3 osminy píce. Ideme na toto Dčko. Tam zase, keď sa na to pozriem, tak mám štvorec, mám ho rozdelený na 4 rovnaké časti, vyfarbené mám 2, čiže môžem zapísať, prečítam, že sú to tzv. 2/4. Ale tebe by možno napadlo ešte niečo iné, čo napríklad v tomto Ačku a v Bčku sa nedalo. Nie som schopný toto zapísať ešte aj trošku inak, 2/4, keď si predstavíš, že túto vyfarbenú časť by som si presunul sem. Čiže mal by som 2 vyfarbené hore a 2 prázdne dole.
čo mám vlastne vyfarbené z toho štvorca? No tušíš správne, jasné, že to je jedna polovica. A toto, čo tu je, čo som tu zapísal, tak je v podstate nejaké také krátenie zlomkov. To vysvetlím zase aj v tomto výučbovom videu. Pokiaľ chceš, kľudne si pozrieť, ale v matematike sa k tej téme určite dostaneme, aj dostanete v školách. Ide o to, že niekedy, keď máš takýto zlomok, tak to nie je jediný spôsob, akým to môžem zapísať. Áno, pretože práve na tom toto krásne vidím, že ak by si rozdelil na neviem, koláč na 4 časti a dve by si zjedol, tak si zjedol 2 štvrtiny, ale zároveň si predsa zjedol jednu polovicu toho koláča. Áno, takže či to zapíšem jedným alebo druhým spôsobom, je to úplne rovnaké. Ideme ďalej, pozrieme sa na tento obdĺžnik, zase nachystám zlomkovú čiaru. Nebudeme to rátať, že 1, 2, 3, ale zrátame to takto, 2, 4, 6, máme 7. V jednom riadku máme tam 3 riadky, čiže 7 krát 3 je 21. To máme číslo v menovateli. Koľko máme vyfarbených? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to tak? Je, že? Máme 6 vyfarbených. Čiže mám z toho zlomok 6 lomeno 21. Zase ešte by sa to samozrejme dalo trošku ten zlomok takzvané upraviť na základný tvar alebo teda pokrátiť, ale nebudeme v tomto prípade, pretože pokiaľ si to krátenie zlomkov už ovládaš, tak tušíš, že sa to asi dá krátiť napríklad trojkou, hej, dostal by som z toho dve sedminy, že? Ale pokiaľ krátenie zlomkov ešte neovládaš, nič sa nedeje, dostaneme sa k tomu. Jednoducho zrátal som si zase, koľko častí má celý ten koláč, to som napísal do menovateľa, 21, no a zrátal som si, koľko máme vyfarbených, tu sú 3, 4, 5, 6, zase vidíme, že niektoré spolu nesúsedia, tieto dve áno, ale však taký je život. No a ideme na toto Ečko, kde mám veľmi podobný obdĺžnik ako tu, hej, i keď 2, 4, 6 tých štvorčekov máme takto a 3 máme takto, lenže keď sa na to pozrieš, tak každý ten štvorček je predsa ešte rozdelený takouto uhlopriečkou. Čiže v tomto prípade, keď sa pozrieš, tak my takto na tú dĺžku máme 2, 4, 6 štvorčekov, ale každý ten štvorček je rozdelený na dve časti. Čiže takto v riadku máme predsa 12 častí a ja tam mám 3 takéto riadky. Takže v našom prípade 12 krát 3 je 36. Tu si dávajte prosím vás pozor na to, že teraz ten jeden štvorček predsa nie je jeden celý dielik. Áno, jeden celý dielik to nie je, ale mám ho rozdelený na 2. Čiže 2, 4, 6, 8, 10, 12 krát 3 riadky máme 36 častí, na ktoré máme rozdelený zase nejaký koláč. No a koľko ma zaujíma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 máme. Čiže prečítam 8 6 a 30, áno, alebo 8, 6 a 30, z toho dôvodu, že zlomky, ktoré majú menovateľ väčší ako 20 a zároveň sa nekončí na 0, hej, 20, 30, 40 a tak ďalej, tak ja musím to číslo čítať ako keby odzadu, áno, tak ako v Českej republike, napríklad, keď sa spýta, že hele, Honzo, koľko ti len, on ti povie, hele, je mi 6 a 30, hej, 6 a 30, 36 po slovensky, áno, čiže tu musím tiež prečítať 8, 6 a 30, áno, alebo jednoduchším spôsobom 8 lomeno 36 alebo 8 lomeno 36, áno, pokiaľ by ti to robilo problémy. Zase jasné, tí, ktorí ovládate úpravu zlomkov na základný tvar, tak 8 lomeno 36 sa ešte dá pokrátiť nejakým čísielkom, ale v našom prípade to môžeme nechať tak. Pozor na toto, že jednoducho každý ten štvorček máme ešte rozdelený na dve rovnaké časti a zase keď si zrátam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak 8 kúskov mám v čitateli, to sú tie, ktoré sú vyfarbené. To, že niekedy mám vyfarbený celý takýto štvorček, to sa vôbec nič nedeje, tu mám zase vyfarbenú len teda polovicu, čiže jeden ten trojuholníček, ale ja jednoducho to musím zrátať, pozerám sa na to, koľko tých trojuholníčkov máme vyfarbených. To je všetko. Naučil som vás, dúfam, ako zapíšem nejaké vyfarbené časti rovinných útvarov v tvare zlomku. Pripomínam, že v menovateli máš vždy to číslo, nakoľko rovnakých častí máš rozdelený celý celok. Dôležité je to, že tie časti musia byť rovnaké. Tu sme si ukázali, že nie vždy to musí platiť. A číslo, ktoré máš v čitateli, ti vždy predstavuje počet tých vyfarbených častí toho daného rovinného útvaru. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Z mojej strany je to všetko. Ak nechceš, aby ti ďalšie výučbové videá unikli, tak dole kľudne môžeš kliknúť na odber. A ak chceš mať prístup aj k ďalším bonusovým videám, tak klikni na tlačítko pripojiť sa. Všetky plány týchto výučbových videí zverejňujem na svojom Instagrame matika.sk. Odkaz môžeš nájsť tu. Ten plán je tam vždy, no niekedy piatok, niekedy v sobotu, niekedy v nedeľu. A videá, ktoré sú určené pre členov, sú tam trošku špeciálne označené. Majte sa pekne, držte sa, učte sa a buďte zdraví. Ahoj.